detinské. Takto preceňovať svoje sily. Toto je fakt trápne. Zrkadielko, zrkadielko, povedz mi, kto je najväčší somár na svete. Čo je? Ty. Potrebujem vrtačku. Potom nám už dáš konečne pokoj? Potrebujem prejsť. Choď. Zavadziaš. Preskoč. Nie. Tak ma podles, pán policajt. Čo? Už musíš rátať do 10, čo? Peter, uhni mu z cesty!